Ahojte priatelia, počúvate 120. epizódu Politicastu Silný výber s vašim najobľúbenejším konzervatívnym liberálom a liberálnym konzervatívcom. A teda víta vás starší pán v rokoch Slavomír Olšovský a pán v najlepších rokoch Marťo Jakubčo. Toto je prvý kritický diel. Vitajte na zasadnutí nášho krízového štábu. Budeme sa samozrejme venovať tragickým udalostiam posledných dní, ale taktiež nekompetentnosti našich politikov a inštitúcií. A tiež, keďže sme tu dvaja odborníci na všetky problémy sveta a priľahlého vesmíru, tak sa samozrejme musíme zastaviť aj pri hokeji, ktorý síce už je trošku v závetrí týchto okolností posledných, ale stále sa ešte bojuje. A keď teraz ešte nahrávame tento podcast, tak akurát prebieha zápas s Francúzskom. No a na záver v tej zahraničnej časti sa pozrieme, ako sa znova buduje Sovietsky zväz. No ale predtým, ako sa pustíme do našich tém, nám, ako to už býva zvykom, Slavo povie, že s čím si pripíjame a na čo. Martiku, tak nastupujú svetodušné sviatky, takže s prázdnikom, ako sa hovorí v Ruskej federácii. Spomeniem teraz, že pripíjame aj pri príležitosti vyznamenania pre Miroslava Adamíša ďalších strojcov nášho vstupu do Európskej únie. Narodeniny oslávili členovia redakcie, naši drahí priatelia a kolegovia Dianka Turčeková, Peťo Žarnovský, spoluzakladateľka Silného výboru Romana Olexová, bývalý dramaturg Silného výboru Gabriel Čerbák a zakladajúci poslucháč Tony Jašík. Spomeňme a pripíjme im memoriám aj pri spomienke pietnej, pretože zomrel Vlastimil Harapes, významný československý tanečník. A ešte teda tu máme takú udalosť, že Happy Vyšivanka Day. Predstavím si ťa teraz, Martiku, tebe by taká vyšivanka pristala. Máš nejakú vyšivanku, takú tú tradičnú košelicu ukrajinskú s tým vyšívaným motivom? Nemáš? Nemám, bohužiaľ nemám, ale akože nejako som si chcel vždy zohnať, ale mám rôzne košele historické, keďže som robil dlho historický šerm a historický reenactment. Dobre, doplním ti. Tak nejaké takéto veci mám. Ja ťa musím rozmaznávať, doplním ti šatník, ja kúpim ti, povieš mi po nachrúcaní svoju veľkosť, zakúpim ti vyšivanku a dáš nejaké pekné foto v tomto. Som myslel, že budeš vyšívať po večeroch. Akože už si starší pán v rokoch. Vieš, tak už... Áno, Bob. Jak si hovoril ten vtip, že žene povie, že ideš za Milenkou, Milenke, že budeš so ženou a šup, pôjdeš vyšívať. Marčovi vyšívanku. Košelu. Vieš čo, budem ťa šokovať, ale kedysi som naozaj že dobre vyšíval, ale nemal som na svojho kamaráta a spolužiaka Luboša Kasalu, ktorý vyšíval ako malý pán Boh. To bolo niečo neuveriteľné. Dobre, ešte historický kalendár. No ale Slavo, keď už si toto vytiahol, tak ale musíš niečo nájsť doma, odfotiť a dať na Facebook, nech ukážeš aj našim poslucháčom, že teda nekecáš. Naozaj si to vytiahol. No asi skôr vytiahneme nejakého svedka. Nič menej. Ešte sa dosť dolíš, a to už je dávna história, takže teraz robím somarský mostík k historickému kalendáru Janka Žideka. Pripíjame si a pripomíname si Deň Matiek. Pred 84 rokmi otvorili úplne pobočku McDonald's a od tej doby máme po celom svete najlepšie označenú sieť toaliet. Pred 50 rokmi začala v Číne kultúrna revolúcia, teraz sa o kontrarevolúciu pokúšajú členovia vládnej koalície. No a pred 21 rokmi sa začalo referendum o vstupe Slovenska do EÚ a zasa vyjadrilo 96,46% zúčastnených. Kto vie, koľko by to bolo, Marto, teraz? No a pripíjame si samozrejme, že kokosovou vodou. V tejto šialenej dobe, kedy akože tak často použiješ výrazy, že ty kokso a ty kokosko. Hej, nič iné asi nemôže mať. Aj možno aj. A možno aj. A možno aj. Horšie výrazy. Áno, budeme o nich hovoriť koniec koncov. Skôr či neskôr. Výborne. Ja tu mám ešte Dikona z posledného nahrávania. Vidím, že si šetril. Ja si teraz chválim, že... ja šetrím, vieš. Ja pijem iba s tebou, Slav. V tomto veku. Dobre som ťa vycvičil. A v tomto si sa budeš sťažovať. Nekem mondia. Mne hovoríš. Ale ako hovoria Nemci, že van sparen ein Hobby ist,
že keď akože sporiť je také hobby, tak ani sa ti nečudujem. Dobre, chystá sa na tú emigráciu. Ale vieš, ja to používam teraz, že keď niekto príde na návštevu, tak tu mám whisky od môjho fanušika. Tak vieš, sa cítim potom tak akože veľmi fancy. Áno, že to je pre tie baby akože this is the new zbierka motýlov. This is the new zbierka motýlov. Dobre. Whatever works. Čokoľvek ti funguje. No, ešte predtým, než začneme s našimi témami, tak tu máme samozrejme jeden endorse a to je zbierka na obnovenie baťovej fabriky v Partizánskom. Partizánske samotné bolo postavené práve baťom, tak sú tam rôzne ešte historické budovy tej baťovej fabriky. A toto je konkrétne budova číslo 61, ktorú sa snažia pretvoriť, prebudovať, obnoviť na to, aby z toho bolo nakoniec nejaké kultúrno-komunitné centrum a na to sa robí zbierka na Donio. Už myslím, že v celku pekné peniaze sú tam vyzbierané, ale myslím si, že na takéto veľké projekty a bohulibé projekty peniazy nikdy nie je dosť, tak ak máte zo pár eur názvyš, tak budeme radi, ak podporíte tento zaujímavý projekt. Samozrejme nájdete odkaz pod našim dielom niekde na Facebooku alebo aj na Podbíne, takže kľudne sa môžete prekliknúť a podporiť tento projekt. Amen to that. Funny fact, váš starší pán v rokoch v Partizánskom vyrastal, milujem to mesto, nádherná architektúra, baťovaný a v tejto fabrike som stihol ešte brigádovať, dokonca aj v odštepnom závode CDA Partizánske v Prievidzi. Takisto tento projekt podporím, proste ako depešák, nemáte nič krajšie a len pripomeniem, že Partizánske baťovany, alebo ako sme to volali my, Los Guerrillos, hej, napríklad Zlaté Moravce, Kalex City, o to Počancoch nebudem nič hovoriť, tam je väčšiná revnivosť. Takže podporte prosím vás Fabrika 61. Ale tak v tomto kontexte ako zachovanie pamätihodností, ktoré sú spojené so slavom, tak myslím, že to nemáte na výber, ako to podporiť. Budem mať pamätnú dosku, ale v podobe takej tej záchodovej dosky, vieš, na nejakom tam záchode tam toho... Tu sedel Slavomír Olšovský. Nie, že tak, vieš, že nie na budove tam, to si neosobujem, ale možno, že presvedčím organizátorku tohto projektu, že by som mohol mať, že zdvihneš to prkínko, vieš, na nejaké tam bude, že tu žila pracoval. Tak, a tu žila tvoril. Tu nikdy nebol, nikdy netvoril. Ja som tam naozaj bol, aj by som ti vedel povedať, že presne v ktorej alebo to zanechá stopy. Čo som tam presne, a to je zase dlhý príbeh, a to nemáme čas. No. Áno, to si necháme na budúce, keď nebudeme mať témy politické, tak budeme spomínať na Slavové mládi. Ale bohužiaľ asi teda je strašne veľa tém a prežívame veľa dejín, možno až príliš. Takže myslím, že by sme sa mohli vrhnúť na tie naše témy. Samozrejme najhlavnejšia, najdôležitejšia správa, ktorá asi rezonuje už nejaký čas a ešte nejaký čas bude rezonovať v médiách u nás, je atentát na nášho premiéra Roberta Fica, ktorý spáchal starší človek práve pri zasadnutí v Handlovej, keď išiel Robert Fico sa pozdraviť za občanmi, tak na ňo vystrelil 5 ranami a dnes Robert Fico leží v nemocnici, kde samozrejme je v ťažkom stave, ale všetci veríme, že sa z toho dostane. Je to naozaj strašná vec. My sa budeme snažiť naozaj veľmi korčulovať okolo tohto, lebo síce sme sarkastickí a neviem aký, ale proste ľudský život je naozaj niečo, čo je veľmi dôležité a takéto udalosti sa bohužiaľ na svete stávajú, ale nemali by sa. A hlavne vo vyspelých krajinách, akým dúfam, že Slovensko je a chce byť a bude. Martiku, no starší pán, nebol to starší pán v rokoch, bol to starší pán, aby teda nás tým niekto, nedaj Bože, už dneska pri tých všetkých veciach, čo sme videli v médiách zo strany vládnej koalície a vládnych predstaviteľov nezaťahoval, hej, to o tom si pamätáš neskôr niečo. Áno, tento tón, sme síce satirický politikast, ale jednoducho takéto udalosti nemôžeme nechať bokom, pretože hýbu celým Slovenskom a my sme politikast. Marťo,
asi aj ty máš ten pocit, že Slovensko je síce rozhádané, ale aj z toho, čo sme teraz tu povedali my dvaja, že na jednej veci sa teda snáď zhodnú všetky tri Slovenska. Hej? Že teda je to tá stredajšia udalosť, je obrovská tragédia. Asi si všetci želáme všetky tri Slovenska, že aby Robert Fico prežil a dostal sa z toho bez nejakých ťažkých následkov. Vieš, no. Táto tragédia, Marťo, je zabalená do čistej katastrofy. A je to, že okrem toho, že sa na tejto jednej veci zhodneme, akože je z tých dní od tej stredy jednoducho jasné, že sa zásadne nezhodneme na ničom inom. Hej? No je to nielen, že zabalené do katastrofy, je to aj výsledok v podstate katastrofálneho stavu, ktorý už tu vládne na Slovensku dosť dlhý čas. Mnohí ľudia ako píšu alebo hovoria o bezprecedentnej udalosti, ale nie som si istý, či môžeme hovoriť o bezprecedentnej udalosti, pokiaľ pred 6 rokmi zavraždili mladého novinára aj s jeho priateľkou. Presne tak. A pred rokom zavraždili 2 roky zavraždili 2 mladých ľudí. Takže ten stav a to, aká je nenávisť medzi ľuďmi, ale nielen na Slovensku, ale v podstate na celom svete, lebo to rozdelenie na tábory a nehovorme si, že len Slovensko je nejaké špecifické v tomto, ako to je v podstate problém celého sveta. Dejú sa práve aj v zahraničí, ako však vidíme aj nedávno v Čechách, aj na iných miestach, práve takéto akty násilia. Áno. No, čiže tento strašný akt násilia, proste nezmyselného, osamelého strelca, to sa proste jednoducho, že nedá jednoducho predvídať a je to obrovská tragédia, na ktorú sa nedá jednoducho, ktorú nevypočítaš. Určite poznáš Rumsfeldovú matricu, to je ten bývalý americký minister obrany v časoch George W. Busha, jeho administratívy. Všetci sa na tom smiali, ale dáva to obrovský zmysel. On v zásade hovoril v jednej svojej prednáške, že existujú tzv. Known knowns, čiže veci, ktoré vieme, že vieme, potom, že existujú known unknowns, či to sú veci, ktoré vieme, že nevieme, a potom sú unknown unknowns. To sú veci, ktoré nevieme, že nevieme. No a teraz toto je taká čierna labuť. Ťažko môžeš vypočítať, že nejaký, podľa mojej mienky, veľmi proste, že pošahaný pán, proste, že príde a teda pokusí sa jednoducho, že atentát. A teraz toto je tragédia. Ale to, čo sa deje okolo toho, teda tá posledná zložka toho trojobalu, o čom si aj teraz ty hovoril, že čo budeme teraz ako následky toho ako spoločenstvo konzumovať, je presne to, že tá až, ja neviem, že tragifraška, tragikomédia a fraška, že sme v dôsledku toho, že sme nevybudovali silné inštitúcie a autority, aby sme mohli v takýchto ťažkých časoch sa o nich oprieť. A to jednoducho, to stojí proste, že už za satíru, výsmech a za naozaj, že za pranierovanie, pretože akože sa pozri na to, čo sa tam akože dialo. Videl si tie videá zo samotnej udalosti na YouTube alebo niekde? Mal si možnosť to zachytiť? Niekoľkokrát a všade, aj nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. No presne tak. Takže, áno. A teraz my sme teda akože zaangažovaní a sme nejakí hrdí tiež Slováci, keď nie hej Slováci, ale teda akože keď vidíš tie reakcie, akože pôvodne to, ja sa až to hanbím povedala, že minister vnútra Matúš Šuta ešte akože hovoril, dismisoval teda, že neviem čo, že vyprosím sa podobné záležitosti. Myslím si, že holým okom aj pre úplných amatérov je jasné a aj to profesionáli potvrdzujú, že to jednoducho bola vec, ktorá bola odborne nezvládnutá. Jednoducho. Pôsobilo to, tí ľudia, ktorí tam boli z toho absolútnom šoku, neboli na to pripravení, nemali žiadne mechanizmy. Pôsobilo to ako v groteske, tí kistonskí stráženci v ére nevého filmu sa tam poskakovali pri tých výstreloch, jednoducho nerobili to, čo robili, to, čo robiť mali, robili to, čo robiť nemali. Že ja som bol zhrozený z toho. Ja neviem, že Marťo, na našej ochránke sa smeje na tých ľuďoch ako na kistonských strážnikoch a teraz všetko, čo teda si z toho ľudia zapamätajú, je, že na čo Slovákom treba kevlar, hej, a výcvik pre krízové situácie, keď velenie dáme kamošovi zo strany, hej, a pachateľa skolíme nadávkami, ty koko! A potom, ak to nezaberie, tak ešte babky, proste demokratky tam dopacifikujú na vozovke alebo na dlažbe, rozumieš? No tak ja neviem, dáva ti to nejaký proste, že zmysel? Ty by si chcel takúto ochránku? Čo si myslíš, že čo, keď sa pán predseda vlády preberie a bude už v plnej sile, dáte kliky, dá Boh a proste zlerím a všetky tie kúpačky. Čo týmto ľuďom povie? Ale práve to je nejaký základ modernej spoločnosti, kde sa odvádzajú dane, kde vytváraš nejaký systém, kde má fungovať celý štát. Tí bohatí ľudia a tí ľudia, ktorí sú vo vedení toho štátu, majú vytvárať tie podmienky tak, aby proste tie zložky, či už ochranné, policajné a tak fungovali dobre
aby práve aj tí bohatí ľudia nemuseli žiť v nejakých bunkroch za veľkými stenami, aby mohli žiť normálny život a preto podporujú aj tých ďalších ľudí a tak ďalej a celú spoločnosť. Lenže čo sa u nás nedeje ani zo stránky, čas výnimkám, zo stránky tých bohatých ľudí, ktorí podporujú len nejakých extremistických politikov, ani zo strany politikov, ktorí nevkladajú svoju energiu do organizovania štátu, kde my v našom štáte nemáme nejakú jednotnú víziu, ako má fungovať štát, lebo za každým 4 roky je tam jeden, 4 roky druhý. Buď je to 4 roky nejakého psychotického egotripu, alebo sú to 4 roky nejakého mafiánskeho vysávania peňazí zo štátu. Lenže ako vidíme, práve potom na toto doplácajú aj tí samotní politici. Práve to, do akého stavu dostávajú štát, že proste nezvládajú vôbec ani tú základnú ochranu ich sami. Takže to je tak akože na rôznych rovinách. Ja nie som nejaký spirituálny človek, ale karma is bitch, ako sa hovorí. Na rôznych rovinách. Práve aj to, že keď niekto proste rozsieva nenávisť niekoľko rokov, keď niekto rozbíja štát, tak potom sa nemôžeme v žiadnom prípade diviť, že sa niečo takéto stane. Teraz si zoberte mi tie dilemy, keď sa to stalo, tak jednoducho, že v Ageli v Handlovej asi na to neboli vybavení, teda najbližšia nemocnica nie je, ďalšia je v Bojniciach, tam takisto, tam by sa ani autom nedostali, hej, tam tých 21 km, v lepšom prípade trvá 28 minút, hej, keď sú dole Šranky v Prievidzi a je tam zápcha, tak aj hodinu. Ďalšia nemocnica je v Martine ešte bližšie, nie nakoniec ho viezli do Rooseveltky, do Bystrice, teraz s ním leteli. V tejto situácii proste, že všetci to vidia, jednoducho celý svet sa na tom akože smeje, akože vidí tú našu hru na inštitúcie, potom sa budem baviť aj o autoritách. A teraz on tam, akože tento, ja som mu aj vymyslel skratku, že MŠE, hej, lebo nebudem ho označovať za ministra vnútra, na tej tlačovke potom, hej, čo tiež je ďalší príklad absolútne nezvládnutej krízovej komunikácie, proste čistá tragédia, tak on tam proste že rozpráva, že všetko bolo v poriadku, bez straty, kvetinka, neviem, tak ďalej. Absolútny vtipkár, hej, že sa bije tento King Kong z Michaloviec do prs, že on nevidí dôvod, a že prečo to zneužívame, pričom všetci vidia, že teda to nie je v poriadku, ale vravím, dobre, keď sú oni s tým spokojní, akože, tak ja teda ako občan s takýmto výkonom proste ochrany našich ústavných činiteľov nie som spokojný absolútne. No a zvyšok teda akcie, Marťo, videl ste tie tlačovky potom, že vieš proste, že začne mi to pripomínať takého kamaráta, ktorý keď sa opil na intráku spolubývajúci s presílkou Harry, tak on proste, že behal po intráku po tých chodbách a príkom sa nastavil a hovorí, že nerozprávajte vulgárne, proste tak títo ľudia zvolajú tlačovku, akože idú proste, že utlmovať vášne a teda akože chcú, aby teda všetci akože pietne teraz akože sa modlili, ale zároveň na tých tlačovkách proste, že útočia od začiatku až do konca na médiá a vyvolávajú proste, že prvý zoberme si prvého nášho obľúbenca Andrea Tupeloviča Fondánko, hej, že videl si ten jeho výkon hneď potom. To normálne, že Marťo, že ja som to pochopil, že to je láska mladého honelníka k starému Bačovi. To bolo, že čistá emócia, som tam skoro rozplakal. Proste absolútne nezvládnutá vec. Vyhlasuje vojnu. Tak vieš, títo akože atleti intelektuálni, keď nemáš tú inteligenciu, tak ťa ovládajú emócie. No a tak to potom vyzerá. Potom na tlačovke akože vlády, prvá vec je, že chýbajú inštitúcie jednoducho, že prečo teda o týchto veciach nehovoril, nie je spolustraník, ktorý je pochopiteľne a ešte tak. Ako keby korunný princ a mladý honelník starého Baču, že, ktorý by mal nejaký odstup, aby vecne informoval o tom, čo verejne zaujíma. Nie. Bolo to proste zneužité na politický boj a boli tam aj ľudia ako Kaliňák, ktorí sa snažili, on tak osciluje, hej, že on má nejakú charizmu, on je inteligentný človek, on vie, že by vidno, že prepína z polohy do polohy, v jednej polohe ho potom Eva Čobejová chváli v postoji, ne na druhý deň proste, že hneď všetko urobí proste, že inak. Ja neviem, že je to strašná tragédia, je to taká skúška akože emočného kvocientu, a je to tak celého národa a politické reprezentácie aj elít a aj inteligenčná skúška, že čo za akože primitíva musíš byť, aby si proste, že keď si sa toto, čo doteraz si robil, že nás dostalo sem, tak si myslíš, že ďalej to budem robiť a bude to mať iný výsledok. Jednoducho. Nemá to pochopiteľné. Ale tí ľudia žijú úplne v iných vesmíroch. To nie som si istý, že či je to logikou pochopiteľné, ale práve keď hovoríš o tých inštitúciách celkovo, že u nás ako to hlavné slovo, alebo to, čo aj v médiách vidíš, čo sa ako keby ozýva, alebo čo sa v médiách dostáva do tých titulkov, tak sú vyjadrenia politikov, namiesto toho, aby tam boli predstavitelia
inštitúcií, či už že tých nemocníc, alebo aj o tom zdravotnom stave Fica, že prečo o ňom informuje Kaliňák a nie nejaký proste lekár, ale že proste my tu nemáme ten systém, nemáme tých ľudí ako tých odborníkov, ktorí by o takýchto veciach mali informovať, pretože Slovensko, my ešte žijeme stále v nejakej divokom westerne, kde máme tých šerifov, kde máme tých politikov, ktorí sú tí predstavitelia a tí sú tí hlavní, ale tí politici by mali byť len tí, akože, čo to pomáhajú spravovať. To nie sú ľudia, ktorí nám vládnu v tom zmysle, že oni sú tí naši šéfovia, oni sú naši zamestnanci. Aj teraz tam vidíme akože plejádu, hlavne teda z koaličnej plochy, že je to akože prehliadka ego-tripov a práve tých emócií a každý potrebuje sa vyjadriť a povedať, že kto je ten zlý a ukázať na toho nepriateľa, čo samozrejme na nejakej bazálnej... Áno, nejakej prvá signálna. Akože dajme tomu aj, viem pochopiť, ale toto sú politici, akože oni majú mať svojich hovorcov, svoje komunikačné týmy, svoje proste funkčné systémy, ktoré sa o toto majú starať ale už niekoľko rokov, ale však nie je to len táto koalícia, že to bolo aj za Matoviča, aj predtým, že proste my tu nemáme tie inštitúcie a nekomunikujú inštitúcie, ale komunikujú šerifovia, samozvaní ochránci proste nejakej za prvé morálky, za druhé nejakej ústavnosti a práva a majú pocit, že oni sú tí, ktorí to majú rozhodovať. To je úplne absurdné a práve pri týchto chvíľach práve vidíme, v akom úplnom akože plných sračkách je celý akože štátny systém. No, keby len ďalšia politická reprezentácia táto takisto nezvládla, teraz je to samozrejme, že aj vina nás, voličov, že jednoducho tomu sa dostaneme neskôr, že aspoň nejaké teda plány a niekoho oceníme, že sa aspoň niečo pokusili rozumieť v tejto ťažkej situácii uhrať. Plus autority, hej, že všetky sme zhodili z piedestalu, pretože Slovák je už najmudrejší na svete, vrátane samozrejme náš, čiže není to, ktorý by teraz vystúpil, ktorý by mohol prehovoriť celému národu a všetci by ho plus minus nejak počúvali. Že kto by to mal byť? Proste arcibiskup Bezák, samozrejme už je z neho liberálny slniečkár, teraz bývalý prezident, jeden sa páči tomu, druhý sa nepáči tomu, ja neviem, katolícka cirkev, hej, černopredelníci, proste pastierský lid, ale nikto sa ani len nepokúsil, ja neviem, Pán Boh zaplať za to, že Pellegrini, ani neverím, že to hovorím, že dokázal dohodnúť s prezidentkou Čaputovou a že urobili spoločné nejaké vyhlásenie, hej, a ešte teda urobiť v útorok to stretnutie, ale akože ja neviem, či to strašne to oceňujem, je to akože gesto, Pellegrini gesta akože zvláda, on má nejaký cit pre to gesto, dobre to robí, ale teda asi že by mohol zvinúť telefón a trošku dohovoriť MŠE, lebo to je proste čistá katastrofa. Marťo, ale toto má jednoducho tento problém, čiže táto tragédia zabalená proste, že v katastrofe a celá posypaná takouto našou klasickou slovenskou proste zlyhanosťou štátu, hej, že má taký ten rozmer, že teraz treba si aj položiť kopec otázok, ktoré napríklad v publicistike v novinách nie veľmi zažívajú, že ako to napríklad si predstavuješ teraz ďalej, že čo bude s Robertom Ficom. Hej, napríklad, že predstavme si teda, že on sa po nejakej dobe a on má tuhý koren, on sa proste že uzdraví. A teraz vieš, že on má rôzne možnosti, hej, že on sa môže vydať jednou cestou alebo druhou cestou. Vieš, že napríklad ti poviem príklad, že vieš, že bývalý pápež Ján Pavol II bol postrelený 13. maja 1971 Mehmed Ali Akca. Vieš o tom, že sa s ním on už ešte v ten deň, keď bol postrelený, tak hovoril svojom okoliu, že... Prišiel za ním do cely. Áno, potom prišiel do cely za ním. Áno. Najprv hovoril, že ja som mu odpustil, že modlite sa za neho a potom za ním išiel do cely, venoval mu ruženec, tiež mu odpustil a podali si roky a rozprávali sa 21 minút. Hej? To je napríklad takáto jedna... Akože, bude to táto cesta, by si povedal? Alebo sa zobudí teda jednoducho po rekonvalescencii a jednoducho, že príde a pridá sa k všetkým tým svojim jastravom. Že to je akože veľká otázka, že čo bude. Teraz napríklad. Čo bude so Smerom? Kto, vieš, v tejto strane, ktorá bola založená tak ako väčšina slovenských strán, bola to, povedzme si na rovinu, že strana jedného muža, no on možno, že tam akože má aj nejakých ďalších adlátov, má aj tohto korunného princa Kaliňáka, ale vieš, že to všetko je taký nejaký amalgam. Myslíš mladého Kaliňáka? Povedzme, tak to je ešte mladé princátko, a teda ešte toho máš pravdu, toho
No čiže ako to teraz bude, že kto to teraz riadi, kto robí toho posledného arbitra ako Putin v Rusku, vie, že čo sa tam teraz je v tomto power vaku, akože prebiehajú tam hry o tróny, ako dopadnú, vieš? Ďalšia otázka, že... Tak niečo si predstavovali, že je tam nejaký klan Kaliňákov a klan Blahov a že teraz sa akože naťahujú, ale no neviem. Neviem si predstaviť, že by mal Blaha nejaký vlastný klan. To by bolo naozaj, že to si neviem predstaviť a bojím sa tej predstavy, že on má nejakú frakciu alebo nejaké krídlo. Teraz ma oblial studený pot znova. Dobre, ďalšia otázka, Marto, že vzťahy medzi Smerom a Hlasom, hej, keď vidíš, že niektorí hlasáci sa správajú agresívnejšie, niektorí akože smeráci a Pele sa presúva do prezidentského paláca, ochromený premiér, centrum moci, gravitácie, akože nejaká seniorita, funkcie a povedzme, vieš, že to tiež má nejakú dynamiku, ktorá akože bude veľmi akože zaujímavá. Ty vieš, že tam boli nejaké personálne pnutia medzi Ficom a Pellegrinim. Videli sme aj v otvorených zdrojoch, aj zo zatvorených zdrojov vieme, že ten vzťah nebol vždy najlepší. Akože uvidíme, ako sa toto proste že vyvinie. Ale vieme, že tlaky z pozadia aj tak všetko vyriešili, lebo tam nejde o osobné, nejde o nejaké idei, ale ide o peniaze, takže vôbec by som sa nejak akože neupínal na predstavu, že by si mohol niekto vstúpiť do svedomia, lebo aj keď sme videli, že mohli byť nejaké náznaky, že niekto by si v posledných rokoch vstupoval do svedomia, tak bol nakoniec daný na pravú mieru práve tými tlakmi finančnými. No toto je veľmi dobrý postreh a akože ideš presne tam, že OK, že čiže ak to má nejaké pozadie, že čo na túto situáciu akože hovorí pozadie. Hej, že ja mám dobré pamäti, Slavo Haščák hovoril, že volič je absolútne hovno, vníma len povrch a o ničom nevie nič. Hej, tak jednoducho dobre, OK, príjmeme to ako pracovnú hypotézu, tak jednoducho, že čo na toto hovorí oligarchiát, ako myslím si, že viacerí vrátane mňa ich upozorňovali, že teda takýmto spôsobom sa to nemusí dobre skončiť, keď teda ako keby to nechávame tomu voľný priebeh. A viem pozitívne, že tam majú viaceré želieska v ohni. Napriek tomu, že želieska ohni momentálne prilievajú proste olej do ohňa, zohrievajú si politickú polievočku, vytlkajú politický kapitál, jednoducho robia všetko preto, aby z tohto vytlkli proste, že to brutálne maximum, pričom ako si povedal, ako zverky z Popradu spieva zverina reper, že karma je zdarma. Čiže v koalícii teraz, akože vieš, že ďalšia vec je, že SNS, Hlas a Smer. Teraz vieš, že ten Smer môže takisto, že spadnúť skôr tomu SNS, že byť akože absolútne nastrabý, alebo sa môže prikloniť na tú stranu tých holubíc, povedzme, že v Hlase relatívnych a byť akože holubíci. To sú akože veľké otázky. Opozícia, teraz poďme sa baviť o opozícii, že si spokojný s tou reakciou opozície, s Opodemom v reakcii na krízu? No, nad tým teraz nehovorím o prezidentke. Dlhšie som nad tým premýšľal, keďže hej, to ich nejaké nadhodenie toho, že nejaký čas, alebo to bolo 100 dní, či ako, že má byť pokoj zbraniam alebo niečo, tak na jednej strane akože keby bol ideálny štát alebo aspoň príčetný štát na Slovensku a tí zástupcovia a politici na Slovensku boli aspoň z polovice príčetní, tak si poviem, že OK, je to fajn nápad, kým sa to nevyrieši, kým nebudem vedieť, ako je na tom Fico, tak skúsme dať nejaký pokoj nejakým prekáračkám politickým, ale v tej situácii... bolo by to slušné. Áno, ale v tej situácii, v ktorej sme, že v podstate tí, ktorí aspoň by mohli byť v tom diskurze, ktorý teraz nastane aspoň trochu príčetný, tak tí sa akože stiahnu a nebudú hovoriť nič, ale tí najbláznivejší a tí najzakernejší, aj najhnusnejší, najodpornejší ľudia budú bľačať ďalej a my im v podstate akože necháme vyklidíme prostor. Necháme im pole pozornosti. Hovorte si, čo chcete, robte bordel a oni majú pocit, že keď budú... To je takéto Zimmermanovské, že akože keď mal tie svoje teórie o tom, že aký má byť správny učiteľ, tak má sa učiteľ ako sa potrestať sám seba, aby tým žiakom ukázal, aby im bolo ľúto, hej, že boli zlí. Vieš, takéto absurdné premýšľanie a nepochopenie vôbec situácie. No, neviem, no. Dúfam, že to pochopia veľmi rýchlo, že keď akože pôjdu do defenzívy,
tak títo naši vulgárni porní ľudia ich rozkopú aj zo základní. No, ja som to tak kriticky nehodnotil, ja som to odbral tak, že oni vyzývajú všetkých, aby stíkli. Teraz tým, že nestihli, jasne ukázala... Všetky, vieš, to je také, že... A jasne, že koalícia ukázala, že stichnu, nestihne, čiže evidentne ukazuje na seba, nemieni sa správať slušne, pietne, proste držať nejaký, ja neviem, že zármutok alebo smutok a povedzme, že ako sa hovorí, že all our thoughts and prayers, všetky naše myšlienky a modlitby sa teraz upierajú proste k predsedovi Ficovi. Nie, proste, že idú teda akože do konfrontácie, do boja, idú proste presadzovať svoju politiku revanšu aj prostredníctvom tejto instrumentalizované tragédie. V tejto situácii pochopiteľne takisto ako my ideme proste, že ideme všetkým vysvetľovať, hej, a tuto aj naši poslucháči všetci môžu urobiť ku svojej práce. Nie, kritika, nie, nenávisť, pán Blaha, áno. Proste toto jednoducho, že neprišiete, tohto pomileného človeka, tohto srdca neprišiete, napriek všetkým tým svinstvám, ktoré sa stali, uniknuté video z policajnej stanice a tak ďalej. Budeme trvať na tom vyšetrení. Proste to jednoducho, že k tej tragédii sa už nalepilo toľko svinstiev, že nepotrebujete, ak v prípade potreby, proste, že máte žalúdočné problémy, proste, že používať žiadne tabletky na dávanie, že stačí si proste, že pustiť ktorékoľvek vyjadrenie MŠE, ministra vnútra, jednoducho od tej tragédie doteraz a máte proste, že vyprázdnený žalúdok do 15 sekúnd, to vám garantujem. Čiže nie. No ja len som chcel, aby ma zle nepochopili poslucháči. Ja nehovorím, že teraz máme byť, akože bojovať a nejakým zákernými spôsobmi a teraz ísť do nejakého konfliktu a urobiť z toho vojnové pole v parlamente alebo neviem kde. To určite nie, lebo samozrejme na nenávisť sa nemôže odpovedať nenávisťou, ale to, čo chýba práve opozícii už strašne dlho a preto aj posledné roky furt prehráva, či už to bol Korčok, či už to boli posledné voľby, či to boli aj voľby predtým, že nemajú témy a nestoja na nejakých poriadnych témach, ktoré ľudí zaujímajú a vždy sú len v defenzíve. Tak práve teraz je tá možnosť, aby vytvorili ten nejaký pilier tej spoločnosti, pilier toho štátu. A v podstate to Šimečka aj začal robiť, len neviem, že či to bude tak pokračovať, kde hovoril, že aby sa zameriavali na tú práve na ten štát a na organizáciu štátu a nie na nejaké, nechcem povedať, že druhoradé témy, lebo nie sú, ale nie tie témy, ktoré tých ľudí až tak bežných nezaujímajú, environmentálne a tak ďalej. Ale na tie naozaj, lebo keď nebudeme mať vyriešené toto, tie inštitúcie a ten štát, tak proste nemôžeme robiť ďalšie veci. Presne tak, ja nepotrebujem každý týždeň čítať 55 článkov o tom, aký je Fico proste satán a jednoducho, jak všetko robí zle, to jednoducho dobre, proste, že viem, že nepáči sa mi tá politika, nesúhlasím s ňou a tak ďalej. Radšej by som si prečítal niečo, či už napríklad Tamara Štolová konečne vie niečo z dejín Československa, aký je presne plán Oskara Dvořáka so zdravotníctvom, či teda KDH, proste, že mieni presadzovať len kultúrne-etické otázky, alebo jednoducho má nejaký názor na to, že čo spraviť z RTVS a podobne. Čiže venujem sa proste pestovaniu akože možno, že viacej svojich záležitostí, ďalšie aj politici. Vieš, tých 100 dní sa dalo využiť toho ticha na to, aby sme vypracovali nejaký etický kódex, nejakú gentlemanskú dohodu, aby strany proste si povedali, lebo tí, čo sú v opozícii, budú zase v koalícii a tí, čo sú v koalícii, zase budú v opozícii, že sú veci, cez ktoré nejde vlak. Napríklad, že nebudeme robiť protesty, to sa mi vôbec nepáčilo, pred príbytkami politikov, tam žijú ich rodiny, pred komplexom Napoleon to nebolo úplne v poriadku. Nebudeme prečiarkovať Ficov obrázok v rámci politickej kampane, ako to robili intelektuálni, ani voziť prasiatka 3 s menom Robo, Jano a Vlado, ako to robili proste intelektuáli, myslím z OKS, x kampane dozadu, ale takisto, ako náhle na našom mítingu zaznie, že prezidentka americká kúla, tak sa nebudeme tváriť, že to nepočujeme a míting ukončíme. Čiže každý tam má nejaký priestor a toto je zaujímavá vec, že tu si to prosím vás pekne všimnite, že každý má začať od seba, len Matúš Šutaj Eštok začína vždy od tých druhých. Áno. Čiže je tu kopec vecí a na nás... Keby len on, žiaľ Bohu, akože ten zoznam bol dlhý, ale jednoducho jeho som si vypichol, pretože ma že nekonečne frustruje, že tento človek je minister vnútra takým spôsobom túto trízu riadi. Že od Danka a od Blahu to čakáš, od neho by si možno chcel aj... Vieš čo, áno, akože možno, že to je takéto sklonené. Ale nemáš. Možno, že proste je mi ľúto Michaloviec, ktoré nám ho dali. Nič menej. A ešte od nás závisí, že prosím vás pekne, že však teda je to zjavné z prvého pohľadu, že skúsme nevoliť proste, že
grobianov, proste, že ľudí, ktorí sa prejavujú verbálnym násilím, ktorí jednoducho, že okrem negatívneho programu nemajú žiaden pozitívny program. Jednoducho na tej scéne je úplne že zjavné, že kto je kto. Máme tie krúžky, takže máme tie volebné lístky. Akože skúsme si tento aspekt slušného vychovania, dobrého vkusu. Poviem príklad, že s Robertom Kaliňákom sme jednoducho, že dlhé roky proste, že kamaráti, jednoducho je to môj politický oponent, máme proste rôzne dohody, že mi bude nosiť pánske časopisy do basy, keď mňa zatvoria a ja mu budem nosiť časopisy pánske do basy, keď my ho zatvoríme. Hej. Za Micenkom Kaliňákom ani nemusím hovoriť a normálne existujeme, jednoducho nezhodneme sa v zásade, že v ničom. Hej. Koniec koncov on ten pokus mal tie tlačovky, kde hovorí, že sa s Kordom nezhodne v ničom, ale kedykoľvek si s tým pohovorí a podá ruku. A napriek tomu jednoducho, že dokážeme byť kamaráti, alebo dneska už po rokoch, proste povedzme, že dobrí známi, hej, lebo sa nestretávame, nesocializujú sa rodiny a podobné záležitosti, že toto je cesta. Toto je cesta. Čo sa stalo s týmto slovenským? Vieš, že ľudáci nenaháňali komunistov, komunisti nenaháňali ľudákov, ja neviem, že toto bola naša metóda také tej kruhovej obrany, jak to nazýval Procházka. Mimochodom Procházka, že on to celé predpovedal v tej knihe, ktorú údajne napísal, že Na brehu spieva dáv. Že prečítajte si teraz tú knihu, že ako proste, že tá udalosť proste tragická môže doviesť ako celý národ na pokraj katastrofy. Že to je normálne, že prorocká kniha. Dneska budete čítať Na brehu spieva dáv s úplne inými očami. Odporúčam. No. Trumpov efekt. efekt. Veľa tu vecí mám, ale necháme to tak proste. Na úvod stačí. Taký polhodinový úvod, áno. No, presne tak. Ale v podstate zostaneme v téme, lebo v podstate možno sa pozrieme trošku pred tú tragédiu a možno ešte skúsime sa zamyslieť aj nad tým, že kam potom táto tragédia posunie to Slovensko. Predsa len za chvíľu nás čakajú aj eurovoľby, ktoré sú v podstate za chvíľku, za koľko? Za 2 týždne? Za 3? Takže... Silvíber sa púsa do počtov. Fú, toto nedopadne dobre. Nedáme žiaden výpočet, radšej Marťo, a prípadne vygooglíme alebo dáme linku. Takto to odohrajme, lebo máme... No, schválne, idem sa pozrieť na to. Bude taký, lebo nemôžeme uviesť. Už dosť je istoty. U nás si zaslúžia istoty. 2, 3. Dobre som hovoril. Čo? Yes. Vôbec mi nedôveruješ. Nie. Priznám sa, že v tomto nie. V tomto nie. Že viem, že by som ti vedel že zveriť napríklad, ja neviem, že fľašu Dikonu moju na pol dňa. Že proste na rozdiel napríklad od už spomínaného Harryho. Ani na 5 minút. Ale tuto nie. Dobre, OK. Čiže za 3 týždne si to vypočítal. No, ale náhodou som sa trafil. Takže tak za 3 týždne budeme mať tie eurovoľby. Čo je pomerne zásadné, lebo ako som aj vravel aj v predchádzajúcej téme, tak nielen na Slovensku sa dejú kadejaké situácia je kritická. Historického charakteru a situácia je kritická, tak možno by bolo dobré, aby sme na tom svetovom poli mali aspoň nejakých zodpovedných a príčetných a možno, viem, že som taký akože veľmi ako náročný, ale možno aj inteligentných ľudí. Takže ak vidíte, že kam to speje, keď nedávate pozor, že koho volíte, tak prosím vás, keď budete sa rozhodovať nad tými eurovoľbami, tak možno by bolo dobré sa nad tým zamyslieť, že koho tam pošleme. To je tak, keď ja v triede, že mi polka nepríde na hodinu alebo niečo. No. A tým chudákom, ktorí tam sú na tej hodine, tak na nich... Ale nic nevyčítaj. Tak na nich kričím, že prečo nechodíte do školy. Ale tí, ktorí by to mali počuť, tak tam práve, že nie sú a chudáci si to odnesú práve iba tí, ktorí sú zodpovední a ktorí v tej škole sú. Tak aj teraz akože vyčítam niečo našim poslucháčom, čo verím, že naši poslucháči už za tých 5 rokov vedia, ale áno, treba si to pripomínať. A áno. A môžu tento podcast konečne prvýkrát poriadne prezdieľať, aby to zachytili aj tí ľudia v ich okolí, ktorí nás nepočúvajú, ktorí takéto poradenstvo, odbornú pomoc, motivačnú kazetu, nebojím sa povedať, že potrebujú. No, urobte takú zákernú vec, lebo to som počul od našich niektorých poslucháčov, že to robia, alebo že som počul od nejakých poslucháčov, že tak sa ku nám dostali, že keď pôjdete s niekým v aute, tak mu to pustíte, lebo najlepšie tak, aby nemohol ujsť. Tak. Hej, predsa my sme taký špecifický podcast, že keď nás človek počúva 5 minút, tak môže... No to ešte nechutí. My sme ako tá whisky, viete, že
Tomu sa treba prepiť, aby človek si vychutnal. Presne. Takže ideálne niekoho zavrite do nejakej miestnosti, kde hodinu nemôže ujsť. Pustíte ho náš podcast. Áno. Že je cesta. Tento prímer, že sme ako whisky, sa mi strašne páči a takisto, čím sme starší, tým sme lepší, Marťo, z toho logicky vyplýva. No. Áno. Dobre. Že už po roka nám, Marťo, vládna táto partia, že presne ako hovorí, že týchto plochozemcov a ľudí, ktorí si predvolávajú hercov na koberce, ako keby to bolo nové, že nejaké že ruské cárstvo, akože to je, alebo nejaká Babylónia. A teraz, že takú otázku tu položím, že kacírsku, že teraz v kontexte tej budúcnosti, že či to skutočne, že Slovensku stálo na to, že z extrému do extrému, že či teda tie výčiny toho Matt Kinga, Igora Matoviča, jednoducho, vieš, všetky tie vytierania nosa proste povinné a tie nevesičky dobre bude a ten krčach na stôl a polovičné menu a tak, že či stálo to poníženie národa, že za toto, že či teda napríklad, že niektoré, ako on to doteraz vykrikuje, narieka, že liberálne médiá ho mohli proste, že menej hejtovať. Či to stalo za to, že proste, že tu padali výrazy, ako napríklad, ako títo ľudia prispeli ku kultúre diskurzu, ktorý ho nazývali zbabelým psychopatickým hovnom, používali aj ľudia z oficiálnych médií skratku ZPH. A potom teraz tu nariekajú, že kam sa tu dostali o tempora o mores, hej? A teda si predstavujem, že keď toto krčach na stôl a polovičné menu, že viedlo sem, že kam povedie toto? Rastie to geometricky? Alebo ako? Zatiaľ áno, lebo keď si zoberieš, čo bolo pred Matovičom, čo samozrejme tiež sa stupňovalo, potom tu bol Matovič, čo bolo akože v kontexte, si pamätám, keď sme riešili Matoviča, tak práve to, čo bolo pred Matovičom, teda až tie mafiánske pozadia, ale akože ten vizuál bol ako keby lepší ako to Matoviča. Teraz už máme aj to pozadie, zase mafiánske naspäť, ale máme aj ten ešte horší vizuál. Alebo tú komunikáciu. Takže evidentne sa to za každým zhoršuje. No musíme sa všetci hlavne upokojiť, dať si pohov, obrátiť sa doslova vnútra. Áno, už nie je veľkonočné obdobie Veľkého postu, aby sme teraz mohli rozímať. Hej, nad slovami napríklad z Bulgakova, majstra Margaretky, hej, kde hovorí Volan Berliozovi a Ivanovičovi Vesprizornému, hovorí, že človek je smrteľný, ale že to je len polbiedy, že to je len polovičná tragédia, že druhá, alebo že o mnoho väčšia tragédia je to, že človek je, že nezapno smrteľen, že proste, že môže umrieť aj z nenazdajky. A v tejto súvislosti vidieť ten svoj život a konať pokánie. A nie stále, jak tento už mnou citovaný Mešo vidieť smietku v očiach ostatných a nevidieť tie brvna proste okolo seba, ten les tých brvien. Ja neviem, že to vždy tá vláda tam postáva, ako keby nemala nič lepšie za vaše peniaze slovenských daňovníkov, čo robí. Ja tomu nerozumiem, že aký to má zmysel, že tam proste na tú tlačovku, kde tam proste, že pol hodinu robia zlú robotu, za ním proste, že postáva ministerka zdravotníctva, proste, že neviem, že ministerka kultúry a pán Boh vlastne aj zaplať, že tam postavil, lebo by boli len by to bolo nekompetentné riadenie ďalej. Čiže, ale nerozumiem tomu jednoducho. Nikde som to nikdy nevidel, už nie pri takýchto tradíciách, je to také kmeňové, celé také, že absurdné, hej. Jak sa tam tí ľudia zhromažďujú, ja tomu nerozumiem, hej, že teda asi žijem dlho vonku. OK, čiže choďte k tým voľbám, ktoré budú, ako Marťo vypočítal, o 3 týždne, lebo to nie je jedno. Čo myslíš, Marťo, že preferenciami teraz táto udalosť zamáva a akým spôsobom? A čo to spraví s účasťou? Máš nejaký guess? No, keď sa pozerám na preferencie, ktoré boli pred touto udalosťou, tak tie v podstate boli veľmi podobné, ako dopadli voľby. Že Smer má 39%, lebo Smer 1 má 21, Smer 2 má 18, PSK medzi tým má 19, takže asi trošku aj podrástlo, SAS 7, KDA 6, takže viac menej veľmi podobná, akurát Republika tu trochu podrástla, čo aj za to všetko, čo sa dialo za toho. Dobre, už teraz nepôjdem do toho vypočítavať, že koľko je od tých volieb, ale za ten čas od volieb realisticky sa pozeral na svoje schopnosti. Dobre. Tak nemáme. Ani v podstate, ani po tých prezidentských voľbách sa nejak nepremiešali tie poradia nejak akože razantne. A je teraz veľká otázka, že ako to práve zamáva po tejto udalosti, ktorá je samozrejme veľmi výrazná. Môj guess
je, že minimálne. Zaujímavé. A že skôr akože sa len potvrdia tie tendencie, ktoré sme tam doteraz videli. Ale môžem sa miliť, samozrejme. To je také, že... To by bolo od teba veľmi kolegiálne, lebo to sa mi stáva tu pravidelne každú druhú chvíľu. No pozri sa, že ja si myslím, že treba prísť, že naša strana barikády musí prísť do nohy. Náš program porozumenia jednoducho a občianskej spoločnosti, demokracie a príklonu k západnej civilizácii je lepší ako ten druhý program. Pri všetkej úcte, jednoducho bez akejkoľvek nenávisti. Máme čo kritizovať za ten pol rok. Ja si myslím, že účasť bude vysoká. Tiež si myslím, že to teda akože nejakým zásadným spôsobom nezamáva s tými preferenciami. Že teda proste je to obrovská tragédia, ale na mojom presvedčení a hodnotení tej politiky, ktorú táto koalícia predvádzala, odkedy sa utriasla, sa nemení absolútne nič. Hej. Skôr by som povedal, že to je potvrdenie chybnosti tej politiky. Skôr ma zaujíma, že čo to spraví s tými tzv. Mojimi neprebudenými, s tou časťou občanov, ktorí abstenujú, ktorí jednoducho k voľbám nechodia, či teda prídu, že kam to nahádžu, že aká politika v tejto situácii, že vyniesie takéto to zlaté voličské zrno. Pretože, hej, ako keby tu bola strašná objednávka po tom Matovičovom chaose a tak ďalej, že po nejakom že pokoji a zmieri a vieš, také, že smradek, ale tepločko a teda toto vyzerá ako všetko, hej, len nie pokoj. Čiže som strašne zvedavý na tie ženy, ktoré nemajú čas zaoberať stavom spoločnosti, robia si svoju robotu na sociálke alebo niekde v nemocnici a hovoria sa, politika není pre mňa a tak ďalej. A že či teda v tejto situácii pôjdu a koho odmenia tým svojim hlasom v európskych voľbách. Pretože povedzme si na rovinu, že proste, že tak ako v Sarajeve, v Bosne a Hercegoviny, 1914, že aj veľké vojny môžu začať v malých krajinách a aj táto vojna v zásade ako keby civilizácii, lebo o nič iné nejde, hej, v konečnom sledku, na to nemáme tu priestor, sa nerozhodne podľa všetkého u nás, ale rozhodne sa jednoducho v centrách tých impérií, ktoré tu jednoducho momentálne existujú. A o tom budeme hovoriť takisto neskôr. Ja, keď už teda hovoríme o tých eurovoľbách, tak chcem podotknúť, že keď nás počúvate, tak nás asi počúvate 19. mája a do 20. mája sa dá elektronicky požiadať o hlasovací preukaz. Čo není zlá vec? Keď nie ste doma, tak možno by to bolo fajn využiť. Osobne môžete požiadať do 7. júna, ale aj do toho dňa pred voľbami, ale ak sa vám nechce cestovať na východ ako mne, hore-dole, tak už len do 20. maja do pondelka môžete si požiadať o ten hlasovací preukaz. Tak len taká poznámka počiarov. Praktická. Keď už sa o tom bavíme. Dokedy? Do 20. 1. Do 20. mája. Do dobre. 20. mája. No. To je v pondelok. Táto informácia pre vás bude, keď nás počúvate 23. mája, mať informácie cenu zlata, ale to je vaša vina, mali ste to počúvať skôr. Po druhé, čudujem sa ti, Marto, že nechceš ísť na východ, lebo však tam je všetko. Po druhé, diaľnica proste ako lusk, hej, a keď sa ti teda nechce ísť autom, ktoré samozrejme vlastníš, hej, tak môžeš ísť Shinkansenom. Určite, áno. Či? No lebo minule tu spomínal napríklad už mnou spomínaný kamarát Kali, že všetko, čo na Slovensku proste, že bolo vybudované, tak jednoducho, že za všetko, čo na Slovensku bolo vybudované, vďačíme Smeru. Tak som uviedol zo pár vecí, ktoré nás preslavili po celom svete. Myslíš, že tú chobotnicu a ten mafiánsky štát, že to máme vďaka Smeru vybudované? Napríklad ten vozík, na ktorom ho viezli premiéra tejto krajiny Slovenska do nemocnice z heliportu v rámci Rooseveltky, na ktorom sa rehotali Česi na Twitteri, že to snáď ani nie je možné, že toto vyhodili pred 20 rokmi. No, napríklad. A tak podobne. Dobre, čiže strašne som zvedavý, že čo to spraví takto, že nie som Edo Chmelár, ten vie všetko, hej, proste jednoducho je to človek širokej mysle a čoraz širšej postavy, čiže ja si počkám a budem predpovedať len udalosti, ktoré sa ustali. A ešte otázka je aj do budúcna, že ako budú pokračovať tie zmeny štátne, lebo či už to ovládnutie RTVS, alebo práve tie zákony o ovládnutie tej... Fondu na podporu umenia. No aj Fondu na podporu umenia, ale celkovo tie mafiánske zákony, ktoré chcú príjmať v parlamente. A už zase šíriš nenávisť. Už je to tu zase. Áno. A taktiež, dajme tomu, ten zákon o zahraničných agentov a tieto rôzne veci, ktoré ďalej rozbijajú práve ten systém
štátny, tak je otázka, že či toto bude skôr brzda, alebo hej, teraz bude zase nejaké Eldorado, kde budú môcť toto využiť ako zamienku na to, že musia ešte viac nastoliť tú vládu na tom Slovensku, aby nemohli nejakí takíto ľudia ohrozovať politikov a občanov. Máš pravdu, Marťo, ako hovorí klasik, silno výbor inžinier Sedlák, budeme konať rýchlo a účinne, počkáme a uvidíme to po prvé a po druhé. Povedzme si na rovinu, že mám už plné zuby toho bilagu, že emigrácia je hanba. Nie je to hanba, je to proste hanba, je náš vlastný zlyhaný štát. Každý sa snaží prežiť a aj zo zahraničia môžete. Mimochodom, Československá republika vznikla hlavne vďaka zahraničiu, takže to ešte neznamená, že odidete, že ste navždy zanevreli, že ste stratili diplom proste Slováka o osvedčení o národnej spolehlivosti. Real thing, googlite, kedy si bolo po druhej svetovej vojne. Mimochodom, toto je vec, ktorú nemáte v iných podcastoch, satirických, humoristických, že tu máte nejaké historické obazrienie, nejaké fakty, niečo sa dozviete, infotainment. No, takže o tom, že čo všetko môže migrácia robiť a aké to je niekedy bolestivé, si povieme možno, že neskôr. Samozrejme, najdôležitejšia téma týchto dní je hokej. Ty to, Marťo, dokážeš sledovať? Áno, ja to občas sledujem. Ešte sme stále nezačali hrať s Francúzmi, takže ešte neprehrávame. Ešte nevieme, ako to dopadne, ale myslím si, že s Francúzmi. Ja tak tipujem, vy poslucháči už samozrejme viete, keď nás počúvate, že ako to dopadlo. Ja tipujem, že to dopadne dobre. Konkrétne asi výsledok si Pre koho? Typovať, ale pre nás samozrejme. Dajme tomu, že 3-1. Okay. Už sme zatiaľ sme povyhrávali, teda až na ten jeden zápas, tak myslím si, že by sme mohli takto ísť aj ďalej a možno byť tento raz aj v nejakom, jak sa to volá, 8 finále? Dobre hovorím? Také, že keď postupíš zo skupiny. Asi máš pravdu, ja sa priznám, že teda, keďže mesiac máj je na Slovensku tradične mesiacom slovenského hokejového utrpenia a frustrácie a ja čím som starší, tým akože mám dosť stresu s úplne inými vecami a toto jednoducho už nedávam. Ja naopak potrebujem proste relaxačné masáže, kontrastné vane a proste, že saunu na uvoľnenie svalového tonusu. Čiže vidím tie výsledky, vždy si to proste, že pozriem. Fascinuje ma, že s Američanmi vyhrávame 4-0 a nakoniec vyhrávame 5-4 po predĺžení. A s Francúzmi bude to nervák, akože oni sa strašne podceňujú, ale ja keď som videl ich súpisku, Marťo, tak ja som si ich predstavil, ako sa napchávali nejakými kvalitnými bagetami, nejakým dobrým beurre, ráno mali croissant, jus d'orange, vieš. No, foie gras so šampanským. So šampanským jednoducho. Takto vybavený. Proste, že hokejisti nie je to taký ten typický príklad také tej akože maskulinity, oni do toho hokeju vnášajú takú, a možno, že to je moja presupozícia, taká nejaký konštrukt, že takú tú eleganciu a viacej som čakal od ich hokejových dresov, hej, predsa len krajina a povedzme si na rovinu, že možno, že nejaké olfaktorické aspekty vniesli by do hry, že by povedzme, že nevoňali tak ako typickí hokejisti, čo nie je práve vávivé, ale že by povedzme, že pestovali tú francúzsku parfumérovú proste školu a tým napríklad omračovali svojich protihráčov. Kto vie, ako by to bolo hodnotené, či ako psychologická. Mám taký funny fact, že kedysi proste som mal pocit, že už spomínaný podpredseda vlády a minister obrany, ktorý z nejakých príčin je teraz akože hlavný aktér celého krízového vystupovania na Slovensku, že na seba mal som pocit, že lial akože litre Christiana Dieuru Fahrenheit. Že to bola taká vec, že ste prešli po Justičaku a vedeli ste, že či tam Robert bol, alebo nebol, alebo či tam je. Podľa intenzity, ktorá sa tam jednoducho niesla. Lebo druhý takýto liač Christian Dieru Fahrenheitu bol profesor Vojčík, ktorý učil právo duševného vlastníctva v Košiciach a ten teda pôsobil predovšetkým v Košiciach. Takže boli vždy dve možnosti a pravdepodobnejšia bola v Bratislave Kaliňák a v Košiciach Vojčík, ktorý bol zároveň advokátom. Také spomienky na 90. roky. No, čiže Marťo, dobre, čiže ty to typuješ takto, že vyhráme. Ja sa bojím, potom nás ešte čaká Lotyšsko a Švédsko, hokejové veľmoci. Z Lotyšsku sa niekto strašne potrápil. A ja som sa ťa spýtal, ty si teda zjavne expert, Marťo, že ja som sa domýval, že... Ja som úplný expert, som úplný expert na majstrovstvá v hokeji. Čiže môžem ti položiť otázku. Dobre, ja som si pripravil otázku, Marťo. Počkaj, ja len ešte mám taký statement k tomu. Ono často
aspoň taký zaužívaný scenár na majstrovstvách sveta je, že akože máme nejaký nádejný tím a áno, také, potom dostane strašne na chyť. Porazíme nejakých akože nejakých silných superov a si myslíme, že tento rok to možno vyjde, tento rok možno postúpime a budeme možno bojovať aj o medailu alebo čo. Ale potom nejak strašne prehráme s nejakým strašne slabým tímom a ujde nám jeden bod niekde v tabulke. To mám pocit taký, že je taký klasický scenár majstrovstiev sveta. Takže uvidíme, či to aj tohto roku tradične dodržia títo naši hokejisti. Lebo samozrejme tradície, ako vieme, ako nám hovorí pani ministerka kultúry, tak treba dodržiavať. Takže uvidíme. Kedy si zavolal na koberček nás? Ja viem, že aj pokleknem na kolena, aby som je videl do očí. Hej? Ak si nedá pod pätky vysoké moc. A pohovoríme si tet a tet. Ale použil som cudzí výraz. Nič. Ešte je normálne, že noc múzeí dneska večer, takže tí, ktorí nemáte v meste žiadne, choďte do okresnej polikliniky alebo nemocnice, aby ste mali zadarmo niečo dneska večer. Martiku, asi keď nás počúvajú, tak už je polnoci. Aha, po polnoci múzej. Nevadí. No tak opäť, majú sa nás počúvať. Ale stále môžete ísť do múzea. Áno. Tuto ma strašne vylákal nejaký pán Záborský, to je zase, že v štúdiu Joj Šport, ktorý takisto trpí rovnako poruchou optimizmu ako ty, ktorý hovorí, že kalkulačky nepotrebujeme, s takýmto tímom nesmieš štvrťfinále Slovákom uniknúť. No, to až mi normálne, že stiahlo zvierač, hej. Čo je dobré v mojom veku, akože mám pocit, že posilujeme, že masírujeme. Kým to funguje. Presne tak, kým to poprvé mám pocit, že masírujem, možno, že aj prostato nejak. Si mal tak, že dobre. Áno, ale počkaj, zase sme tam skôr. Ježiš, prečo ja si všetko predstavím? Nie. Proste pekne, toto vysvetlí, že nie je s kým ten rozhovor. Možno, že s ním. Ty si ešte furt tam, už choď. Slovensko je tam presne, ty tam nepotrebuješ byť. Proste pekne, toto mi vysvetlí, čo myslel asi tento pán Záborský, že pýta, je nejaká otázka, že hráči mali doposiaľ problém s druhými tretinami. Bolo to tak aj v zápase s Poľskom. Ďalšia hokejová veľmoc. Kde vidíte príčinu? A teraz toto počuješ. Príčin môže byť viacej. Nekecej. Napríklad, že v druhej tretine je striedačka ďalej. Ako je, to mi vysvetlí, že ako je v druhej tretine striedačka ďalej. Že čo ty myslel, že metaforicky, že sa akože, že musia hrať dlhšie, alebo že ju naozaj že presunuli? Ja som to nepochopil. Proste, že ide v tradíciách toho Záborského, toho klasika, hej, že či tam nechápem. Chalani, dali gól, ja neviem, ale toto ma zaskočilo. Hovorím si, ty kokos, ja už neviem, Lebo tá striedačka nie je, myslím, úplne nástred a podľa toho, na ktorej strane máme brankára, vieš, tak môže byť, že tá striedačka môže byť ďalej. Ja už to dávno totiž to nepozerám, čiže ja som si to, akože, tam sa tiež akože prehadzujú týmy jak na futbale. V každej tretine sú vymenené bránky. Aha. Že raz na jednej, raz na druhej. Ja som vlastne zabudol, že sa futbal hrá na tej. A dobre, ok, už tomu rozumiem. Dobre, tak si mi to vysvetlil. Čiže, zvládol si test experta. Sa divíš, čo? Normálne, že minule si ma šokoval, hej. Proste, čo som si vypočul, teda aj slovo chvály z príslušných miest, ale čo im proste popísali kamaráti demokrati a kamaráti z PSK, to nebudem vyhadzovať na oči. Áno, ja viem. To bol iný trip. No, dobre, hovoríme, že štvrťfinále to je naša ambícia, zverenci trénera Gordona Ramsayho proste hádam nebudú remcať a splnia si tie úlohy, ktoré im tréner vytýčil a ja si to proste, že pozriem v lepšom prípade zo záznamu, ak sa teda niečo také zásadne udeje, lebo ja to nemám nervy, mne to stačilo celý môj život, 90-ky ma zničili, hej, keď sme sa prehrízli z tretej skupiny do tej prvej, potom tú prvú zväčšili vlastne, že to je vlastne, tam sú teraz tieto typu, že Kazachstan, Poľsko, Francúzsko, OK. No dobre. Ja som inak pozeral tie zápasy posledné, ale dneska nebudem pozerať, lebo idem na Afro Brazil Night, či čo to bude? Petržalke. Budem to možno len tak bajočkom sledovať, že aký sú stavy. Bongo. Ako The Mask. Také niečo. No dobre. Kto pozeral s Jimom Carreym. No, OK. Drahí poslucháči, kedves hallgatóink, drahí slúšatelji, rakát kúliat. Aj nami otriasol atentát na predsedu vlády a ako všetci normálni ľudia, aj my želáme Robertovi Ficovi skoré uzdravenie.
ale ako relácia, ktorá sa ku všetkému dostane ešte predtým, než sa to stane, vám raz opäť prinášame tajnú nahrávku koaličnej rady. Danko. Kto to tu bude teraz viesť? Kaliňák. Naša poslankyňa Vaľová sa venuje vešteniu. Poď, Janka, vyvešti nám, čo máme v tejto ťažkej chvíli urobiť. Vaľová. Tak ako si byla v Delfách, aj ja potrebujem božské výpary. Danko. Huliak, poď sem. Fúkaj na ňu, ako na tú rastlinu. Vaľová. Ale to nie sú božské výpary. Huliak. Moje výpary sú ešte lepšie. Vaľová. Duch Pavla Pašku, prehovor. Ukáž nám cestu, ukáž, kto má viesť. Duch Pavla Pašku. Nie pokoj a kľud treba. Na klskom svahu pošmyknúť sa musí slamenný panák. Budha nezabije údeného sleďa. Taraba. To čo sú to za kraviny? Duch Pavla Pašku. 3, 2, 1. Chránená mucha na skle pristala. Nebude pokoj, nebude kľud, pokým sa ad hominem nezadusí. Apage satanas post hoc ergo propter hoc. Danko. Čo to tára? Duch Pavla Pašku. A najmenší budú najväčšími a najväčší najmenšími. Všetko jedno je, pretože v Amerike linčujú černochov. Nevie síce urobiť drep, ale je to náš braček, Dušky Jariabek. Blaha. Pali, strašne si ma sklamal, veď opereta je odporné, pokleslé, buržoázne pseudoumenie. Danko. Ty odporný, hlúpy duch, ty si duch len preto, lebo ja som tak rozhodol, keď si bol prosíkať v mojej kancelárii. Vaľová. Je preč. Kaliňák. Všetci shut up. Shut up. Bohovia prehovorili a čo je dovolené Bohom, nie je povolené volom. Jariabek, tancujúc preč. Orália, slovenský barón som ja, peňazí mám dosť a dlho ešte viac. Do počutia, drahí priatelia. A po myši brejku máme tu ešte jednu tému zo zahraničia a to z oblasti Sovietskeho zväzu, pretože ako sme s veľkým prekvapením zistili, tak Putin je prezident znova, čo je veľké prekvapenie. Zaujímavé, čo sa deje napríklad v takom Gruzínsku. Ja som tam pred niekoľkými týždňami bol. Všimol si, že už nepočítam tie týždne. Áno, a ty si tam bol vlastne rozoštvať tú spoločnosť ako liberál do západu a ty si tam priviezol, importoval ten protest. Ja som bol ten zahraničný agent a potom, jak som prišiel, tak začali protesty. Masívne. Hej? Dobrú robotu. Good, well done. Great job. Práve som bol v Tbilisi a robil som, čo som mohol a vidíš, jak to dopadlo. No a sú tam teraz samozrejme práve tieto veľké protesty, pretože v parlamente prijímali zákon o zahraničných agentoch. To je v podstate podobná vec, čo chcú aj u nás odsúhlasiť to, že aby mohli v podstate niektoré neziskovky označiť ako tie, ktoré sú platené západom a ktorí chcú rozvracať ten štát. Je to v podstate podobný zákon, ako je v Rusku, vďaka ktorým potom môžu nejakým spôsobom inoagenta, o inostranných práve označovať rôzne neziskovky a tým pádom majú ako keby taký nástroj, ako môžu zničiť rôzne skupiny, ktoré sa nepáčia práve tej vládnej moci, čo za prvé vyvolalo obrovské protesty na gruzínske pomery v uliciach, kde samozrejme, koľko si hovoril, že 200,000 bolo protestujúcich, kde, čo samozrejme, keď to porovnáme aj s protestami u nás, tak boli to naozaj veľmi masové protesty, ale to samozrejme Marťo, skvelá robota. Skvelá robota, Marťo. Nepomohlo. Tak som ťa vychválil. Pretože pred
pár dňami práve tento zákon prešiel dosť veľkou väčšinou, teda 83 voči 30 alebo koľko to bolo, kde ešte dokonca sa mlátili aj tí poslanci v tom parlamente, takže neboli len nepokoje. Ešte stále máme my kam hlavne teraz kde klesnúť. Áno, ešte stále máme kam sa posúvať. A úplne. Aj teraz začínajú tie protesty byť armádou a políciou potlačované vo veľkom a uvidíme, kam to bude smerovať. Lebo práve Gruzínsko je krajina, ktorá chcela ísť smerom do tej Európskej únie. Však aj keď som tam išiel, tak som tam mohol ísť len na občiansky preukaz. Takže jediná z tých kaukazských krajín alebo tých krajín práve viac na východ, tak mala tento styk bezvízový, ale však aj obchodný. Áno, presne tak. Ďalej s Európskou úniou. A mnohí aj ľudia, ktorí, dajme tomu, neboli spokojní v Rusku s tým, čo sa tam deje, či už zo zištných alebo aj nezištných dôvodov, tak odchádzali do toho Gruzínska. No ale vidíme, že nie je to také jasné, čo sa tam deje, ako by sme si boli bývali mysleli. Tak to tiež je otázka, kam to bude smerovať. Ešte aj v kontexte s Arménskom a práve s konfliktami na Hornom Karabachu a tak ďalej, ale to je celý ten problém tej oblasti a tu už by sme asi zachádzali do komplikovanejších tém. Ja si teraz predstavím, Marťa, ak tam proste, že prichádza na to letisko v Tbilisi a teraz hrá tá hudba. Vieš, tá z Jamesa Bonda, ty dávaš dole tie slnečné okuliare, proste Mission Agent 007. No dobre. Áno, toto je opäť, že má to relevanciu pre Slovensku, lebo takýto istý zákon na Slovensku sa snažia proste presadiť niektoré tieto sily, ktoré sú žiaľ Bohu v Gruzínsku, keďže je pod väčším ruským vplyvom vďaka strane Gruzínsky sen. O mnoho úspešnejšie. Si vieš predstaviť, že by sme, ako viem si predstaviť, že by sme mali na Slovensku stranu, ktorá sa volá Slovenský sen. Alebo nie, vieš, ak by sa volala Podtatranský sen. Viem, že máme stranu Sen. Áno, ale mali sme. Bol by to, že Podtatranský sen. My máme na Slovensku viaceré strany, ktoré by som nazval, že Slovenská nočná mora. Ale dobre, minimálne koalície takýchto stran. Dokonca nám by som povedal, že teraz vládne. Ale či ja sa vrátim veľkým oblúkom naspäť do Ruska, lebo tam podľa mňa, že tam musíme zvíťaziť, aby sme vyhrali aj v provincii. Že to nie je len tak, že tento človek proste teraz ďalej pokračuje ako prezident, k čomu teda už aj Rada Európy a Európsky parlament majú svoje výhrady, pretože tie voľby neprebehli teda úplne regulérne, aby som to povedal eufemisticky. Ďalšia vec je, že teda tak ako on to vždy robí vtedy, kedy on chce, myslím teda Vladimír Vladimirovič Putin, ako teraz môžeme označovať, nie prezident, tak tam rozsadil nejakých ľudí. Patrušev Padola, momentálne bývalý šéf bezpečnostnej rady, je poradcom prezidenta pre otázky stavby námorných lodí. Hej. Šojgu, ruský minister obrany, potom čo jeho najbližší spolupracovníci boli zobratí do vyšetrovania trestnoprávneho a sú proste že trestne stíhaní, tak padol a on sa stal šéfom bezpečnostnej rady. Na čelo ministerstva obrany postavili nejakého technokrata, ktorý na ruské pomery vraj strašne úspešný, teda čestný človek, ktorý vraj veľa neukradol, nejakého Belousova, ktorý má sa zamerať na budovanie tejto vojensko-priemyselného komplexu v Rusku. A v tejto situácii, kedy sa zdá, že Putin bude v Rusku vládnuť väčšine, tak najznámejšiu ruskú opozičnú silu, Fond boja proti korupcii, organizáciu, ktorú vytvoril Navalny, ktorý bol zabitý v Rusku týmto režimom, ak už nie na osobný príkaz Vladimíra Vladimiroviča Putina, tak začnú debatovať o 90. rokoch o dokumentárnom filme trojdielnom, ktoré natočili, kde si vyrovnajú ako keby účty z minulosťou, kde teda aj ako keby nejakú pomyselnú jednotu ruských opozičných síl v zahraničí teraz Maria Pevčík ako dedička vlastne tohto projektu Aljošu Navalného rozvracia. Pozrite si to, dáme linky, je k tomu akože strašne veľa vecí a teraz skúste sa vžiť a tam by som to chcel ja dotiahnuť, že do tej situácii, že sám ste ako keby odidenec zo svojej domovskej krajiny, vidíte, že nie len vaša krajina zlyháva, ale aj impéria zlyhávajú, proste Európa, Bali, juhovýchodná Ázia, všade je kopec utečených Rusov, sa musia vyrovnať s tou mierou frustrácie, ktorú máme my a ešte vyššou, pretože ich krajina je vo vojne a Ukrajina je vo vojne jednoducho proste s touto krajinou a tak ďalej.
A napriek tomu sa snažia žiť, vychovať svoje deti, robiť umenie, proste skladať hudbu a tak ďalej. A tu svetielka, ako také svetielko nádeje pre tých, čo nás dopočúvali až sem a dočítali, to by som chcel do pozornosti skladbu od Marťovej a aj moje, ale primárne ma na ňu upozornil Marťo, spevačky mladej Manetočky, čo je Minca, drobná po rusky, ktorá má výbornú skladbu s názvom Переживу. Je to o tom, že prežijeme. Hej. Túto skladbu venujem v tejto situácii aj premiérovi Slovenskej republiky. Pozrite si ju, vypočujte si ju. Je to o tom, že stále existuje nádej a že stále má zmysel zasadzovať sa za správnu vec. Či už ste doma, alebo ste niekde vonku v diaspore, pretože tak ako sme napísané kedysi na štandarde našej spoločnej republiky s bratmi Čechmi, pravda víťazí. Takto patetický starší pán rokov so slzami v očiach nad Monetočkou, Martinovou tajnou láskou končí tento humoristický podcast. Ja myslím, že už netreba nič dodávať. Pôjdeme už len do farských oznamov, aby som vám povedal to, čo vždy, že máte robiť všetko, čo sa patrí na moderného človeka, a teda nejak reagovať, komentovať, páčikovať, srdiečkovať, všetky tieto veci, ktoré môžete robiť na rôznych sociálnych sieťach, pretože sme skoro na všetkých sociálnych sieťach, ale hlavne, čo by ste mali robiť, je to, že budete rozprávať všetkým svojim priateľom aj nepriateľom o našom podcaste, lebo proste tú pravdu a tú jedinú pravdu sa dozviete iba od nás a ešte možno sa aj zabavíte raz za čas. Takže ako sme vám hovorili, tak nájdete nejakého kamaráta, nekamaráta, zavrite ho do miestnosti s našim podcastom na nejaký čas, kľudne mu pustíte aj niekoľko dielov a takto môžeme konvertovať celé Slovensko. A my budeme mať viac fanúšikov. A bude dobre. Možno vás bude viac ako 10 a my budeme spokojní. No, a keď už teda budete naši fanúšikovia, tak budeme veľmi radi, ak nás podporíte. Napríklad, keď kúpite si nejaký šalomček, alebo ak budete si predplácať Patreon, kde náš Slavčo ešte dokonca robí extra obsah, a to sú slova dobytky, a kde sa môžete napríklad aj stretnúť. Áno, nočné smeny. Zatiaľ teda so Slavčom, ale keď vás tam bude dostatočne veľa na tom Patreone, tak možno sa raz dostavím aj ja. Hej, ale to nie je len tak. Hej, to si šetríme. Marta si šetríme, ako vyťahneme ho z klobúka. Presne tak. Hej, možno príde aj kozelník. Keď vás bude dostatočne veľa, tak ja sa možno blahosklonne uračí a príde. Tomu, aby som vás navštívil na tom Patreone, ale musíte preto niečo urobiť. To nie je len tak. No a ak budete všetky tieto veci robiť a budete nás podporovať, tak z vás môže byť aj poslucháč týždňa, alebo poslucháčka, teda tento týždeň, tento diel. A tým je kto? Máme teraz ženu a je to Karin Hronská, ktorej veľmi pekne ďakujeme za jej priazeň a posielame jej z nášho štúdia Pozdravujem, Karin. To počuli ste ten hlas? Cukríček. Dneska večer už nič sladké si nebudem musieť dať. Dobre. Pracuje. Kocúrik. Úplne si predstavujem, jak to práve teraz sa s manželom a s deťmi počúvajú. Normálne, že Karin, nemáš za čo. Takže Marťo, ja ťa už len poprosím o náš klasický sign-out. Do skakavenia, priatelia.